Toto je deň, ktorý dal nám Pán, ktorý dal nám Pán. Veselme sa i radujme sa v ňom, i radujme sa. Pozývame na budúci rok aj tohto roku na Deň otvorených dverí do KPCčka, lebo Centrum voľného času Jana Pavla II. Aj na Sekčovej, na Šváboch má pre vás pripravenú bohatú ponuku zaujímavých útvarov a pekných prekvapení. Vítame naše dievčatá, toto vám rada vesmíra. Toto je deň, ktorý dal nám Pán, ktorý dal nám Pán. Veselme sa i radujme sa v ňom. Keď si sadíte, stoličiek máme dosť, urobte si pohodlie a oddychnite si u nás trošku. Ježiš Kristus zomrel a z mŕtvych vstal. Ježiš Kristus zomrel a z mŕtvych vstal. Ježiš Kristus zomrel a z mŕtvych vstal. Amen, amen. Aleluja, šabala, bala, bam, bam. Aleluja, šabala, bala, bam, bam. Aleluja, šabala, bala, bam, bam. Amen, amen. A odkiaľ sa poznáte? Centrum voľného času, Jana Pavla II. A môžeme tam ísť aj neznámkou? Nie, tam chodia iba deti. Ale Lilliput, dnes je deň otvorených dverí. To bola taká ukážka 1001 noc v Centre voľného času. Takže tešíme sa na vašu účasť počas školského roka aj v našom divadelnom klube. Vítajte, čo si dáte? Mojito, začneme mojito. Deti chutia vám zapoje, deti. Nech sa páči, poďte sa ponúknuť. Svätého Ducha nám on dal, Svätého Ducha nám on dal, Svätého Ducha nám on dal. Amen. Chutilo mojito, či ešte Sme nemali, ale určite bude chutilo mojito? Aleluja, šabala, bala, bam, bam. Aleluja, šabala, bala, bam, bam. Amen, amen. Sestra, vládzete ešte? Rodina, všetci sme tu jedna rodina. Všetci sme tu jedna rodina. Amen, amen. Aleluja, šabala, bala, bam, bam. Aleluja, šabala, bala, bam, bam. Srdce ti daruje túto pieseň Pán. Srdce ti daruje túto pieseň Pán. Žij Pánu vzdať so všetkým, čo ťa má. Radi sa modlíme vlajkami. Je to veľmi ťažká hra. Páči sa vám táto hra? Hej, je to zábavné, také aj pre malé deti také. Áno.